Dneska som tu robil také strašne dosť veci, ale nevedel som presne použiť táto zbranie nabitá na 200, ale nevedel som, takže si na to pozri, pičo. Dneska není to ako predtým, ale keď som videl zľavé kolo, nevedel som, kde mám robiť, ale presne veci, tam, kde som sa nikdy nedošiel, ani späť som nikto nevedel, a dneska mám to problém, takže víta, pičo. Dneska ste si mysleli na tom a na tom, dneska vy bojujete na tom, dneska nič. Iba ste sa zasmiali, a teraz pozrite na to, čo vy ste potvrdili. Myslel som si, že táto zbraň je nabitá na 200, ale nikto nepovedal zatiaľ, že to nejde, ale proste musel som to takto zrobiť, proste sa to dopadlo neskôršie ako predtým dávno. Ale myslel som si, že toto som nejde iba preto, lebo som to nevítal častejšie ako vy, ale dneska mám na to dosť problémov, že som si musel nacvičiť dosť, musel som to dávať zdroj. Takto sa musíte presne naučiť za to, že ste museli takto repovať, aj preto nemám na to čas, nemám na to silu, nemám na to čas, koľky zabíja ľudí, na to som myslel. Keby som si myslel, že to nejde, ale inak dával by som prednosť každému, ale nedá sa to, pretože dneska som masakoval všetkých ľudí, takže nemohol som za to iba ja, kúkaj na to. Pýtam sa vás, už ma to chytilo kokoty. Za to. Ty si to chuj to ráno. Všetko takto morečku sa spamätaj, nevieš čo máš robiť pred sebou, dáš pičou. Myslel som si, že táto zbraň je nabitá na 200, ale bohužiaľ preto sa to nedalo dochytiť. Písal som si, že to dojde, ale dneska máme problémové systémy tam, kde som nikde použil. Dneska máme v tom aj, keby som vyšiel, tak mi to nepovedali nikto, pretože nepotrebujem žiadneho nikoho, nech idú do piči, pretože dneska nikto nič, iba vie, že oko pič, yeah.